OK, hello guys, já jsem Creeper a já vás tu vítám u dnešního... Volka? Napínám to z Vulta, jdeme na... ...chtěl kopírovat, ale neodporučám nikomu to robiť. To by nebol moc dobrý nápad. Je level 6, dobré. Je to jako úplný žebrak bez levelu, ale dá znam rank. Seba. Pana. Akurát na to tiebem. Tak, tak. Bra, bra, kvěřko. Halo? Okej. Okay. Toto ti jebem, halo? Tak se, Diana, super. Ako? Wow, ale fakt tak okolo mohol byť aj spomoc niekedy. No, zabijem. Ah. Možno. Aj dobre, zajebem to. Tak som to vedel. Right. Ideme radšej rýko, nechcem riskovať zabitie. Alebo... Tam stále dobre. Zarávaj si sa mnou, ty piču zeblí. Koko, taký noob. No dobro, už down ti tak som asi po...
Rok je prešiem som, pán. Prosím, chcete, ja ti pomôžem? Hej, čo mám. No. Pomáham, daj sa ty. On nebo mohol tu? Kedy? Ja ba, nedostanem ale ono, hej. Neviem, prečo hrajú pod preto. No bože, to zaujíma. Tak musím... Mám tak, Harvest. Ja chuť tam skflashnúť, skočiť a zabiť ho. Na bote. Kve. Koľko to, čo to má za damage? Halo, tá Lux. Karus. Pach, to je strašne useless. Ja neviem pomáhať, ja už to môžem jebať týchto dementov. Ja to niečo spravím. Ja
Chodzem. Boże mój. Mój zlaty. Tak, to bolo až moc rýchle. Nič, musím sa pozrieť, koľko mám. To nejde absolútne.